Aké sú to obojaké spoluhlásky? Spoluhlásky. A, B, C, D. Nie? Obojaké. Vy ste od toho, pána Andrašiho. To bude to takto. No prečo sú obojaké? Obojaké. Že sa dá po nich písať o mäkké aj tvrdé I? Aké sú to obojaké spoluhlásky? Viem, ale neviem. Aké sú to obojaké spoluhlásky? Obojaké spoluhlásky. Takže... obojaké... ja, ty, on, ona... A aké sú to obojaké spoluhlásky? Počkajte, obojaké... Obojaké spoluhlásky sú D, Č, N, L. Také mäkké. Aké sú to obojaké spoluhlásky? No, pri ktorých sa môže písať aj mäkké, aj tvrdé. Aké sú to obojaké spoluhlásky? Obojaké spoluhlásky. Detienili, nebo tak nejak, to kedysi v škole sme sa to učili, ale... Aké sú to obojaké spoluhlásky? No, to obojaké sú spoluhlásky. Ma? A ešte? Stačia, ne? Ma? A ešte? Aj? Toto je, toto má a aj. Ma. Aj je aj. Aj je ako... Keď sa niekto optá, že dá si něco? Aj. A má. Ja krátku říkám jako naše, mám je jako má. No, tak to je jako má. Mama, no. Nepovím celku jako mama, ale má. To je tá obojaká spoluhláska, no? No to je, mělo by být, ne? Nej? Pýtam, ja neviem. Vy mi dávate otázku a odpovím. Aké sú to obojaké spoluhlásky? No tu. A, E, I, O, U. Dobre? A aké sú to obojaké spoluhlásky? Obojaké. No, to som študoval, že? Študoval na základnej. Obojaké. To by som mal vedieť. Obojaké. Obojaké spoluhlásky. A, E, I, O, U je spoluhláska? Obojaké spoluhlásky nejsú. Aspoň teraz spoluhláska, viete čo je? Vedeli si povedať nejaký príklad na spoluhlásku? Ježiš, to by som mal vedieť, že? Spoluhláska. Spoluhláska A, E, I, O, U. Potom teda tá obojaká, z týchto by bola ktorá? Lebo to je ono, to obojaké A, I, O, U. Ale sem blbý, co? Koľko poldeci sa zmestí do 1 litra? Fú, no to. To vám poviem presne, lebo som alkoholička. No a to je... 3,5 litra. Jedna fľaša celá. Ale to je koľko poldeci? Pol deci. Sa zmestí do 1 litra. Pol deci, jeden má 5 milideci, tak to je deci, 2, 3, 4, 5, to je pol litra, 10. Koľko poldecí sa zmestí do 1 litra? Koľko poldeci? Však do 1 litra... No počkajte, lebo čo sú aj 0,5 aj 0,4, takže poldeci to je 0,5, 10, to je 10, to je 20, 10, 20. Budete si dospeli? Nie, ze skúsenosti. Koľko poldecí sa zmestí do 1 litra?
Pol deci do 1 litra. Počkáte troška. $72. Koľko pol deci sa zmestí do 1 litra? Ja to presne viem, však ja som skoro aj matiku, fyziku študoval. 20. Koľko pol deci sa zmestí do 1 litra? Pol deci do 1 litra? 5 krát 2 deci máte liter. No, to vy. Pol deci. No, tak už to máte odpovedané. No. Pol deci. 2 pol deci je deci, 4 pol deci je 2 deci. 5 krát 4 je 20, áno, 20. No už nevyprávia, počkaj, lebo sa nebudú v televízori smíte, to budeš vyprávia. Áno, 4 krát 20, no tak 20. Koľko pol deci sa zmestí do 1 litra? Koľko pol deci? Do 1 litra. 1 liter, nie? Koľko pol deci to je? Koľko? Aj toto neviem povedať. Tak si to vypočítajte. Žiadne pále nepijem. Pijete vodu. Len vodu. Koľko pol deci vody sa zmestí do 1 litra? Koľko pol deci? Počkajte. Čo to neviem povedať? Neviem. 10. Ako ste to vypočítali? Áno. Ako? Lebo aj môj manžel pije stále. Koľko pol deci sa zmestí do 1 litra? Ja nepijem alkohol, takže absolútne. Takže to ja neviem. Koľko pol deci sa zmestí do 1 litra? Do 1 litra? To bude vedieť môj kamarát. Tára! No ale... Pol deci sa zmestí. Do 1 litra. Rozmýšľaj sám. Počkaj, musím rozmýšľať trošku. Deci, 2 deci, 3 deci, 4 deci, 5, 20. Koľko pol deci sa zmestí do 1 litra? Pol deci? Do litra. 10 pol deci. 10 pol deci, áno. Aspoň. Ste ako vypočítali? Lebo viem, že keď treba na šachte pijeme, ako partia po šichte, tak máme pol litra a z toho vyjde 5 puliek. Koľko pol deci sa zmestí do 1 litra? To si mi dala teraz našu otázku. Počúvaj, keď chlastame, tak my nepozeráme, že koľko vypijeme. Vieš, my si vypijeme a počúvame. A vieš, čo to je, že prepíca do trezu? Počula som. Počúvam, a to je to, že keď na festivale piješ 3 dní, tak už potom na ten tretí deň už necítiš, čo chlastá. A ide si normálne, vtedy sa nekýmáta človek, vtedy ide normálne, ale chlastá, hej, však priorita normálne. A potom skús písať transparenty.